známu osobnosť televízie CNN, pána Larryho Kinga, ktorý vlastne na spolupnosti známy život. Štúdio nie je veľké, pred ňou stojí športový redaktor a hlási športové správy. Oproti je taký trojuholníkový stôl, kde sa robia relácie ako napríklad debata alebo relácia v politike, kde sa stretáva vždy koaličný a jeden zástupca vlády, niekto z ministrov alebo niekto zo strán, ktorý sú vo vláde, teda z jednej strany teraz, a niekto tu je v opozícii. Čiže je tam vždy. Pozeráte fotbal? Áno. A Ronaldo najlepší? Najlepší. Nie, kto je najlepší? Toto je človek, ktorý priani denné vysielanie. Je to super, pretože je to super. A toto je práve na tom vodu, ako poradí, tak to je správne prvnáde, aby samozrejme vyšiela správne. Smerčen za prvé správy v jednotlivých kanáloch. Pekný a svedčený. Možno televízia ho vydáva na prvé miesto nejakú viac. Ja myslím, že nemá taký politický charakter, že to spoločenský, ale to je to niečo, čo je bližšie k žádu, to znamená, že na prvé miesto. Je vlastne sedí posádka, ktorá riadí celú televíziu. Ako som vám pred chvíľkou hovoril, celé radenie jednotlivých, celého programu, to znamená, či ide práve teraz napríklad naživo ide relácia, to je niečo ako trocha ako autopilot, ale všetci musia byť v strehu, keď sa tlačová konferencia naživo skončí, tak pokračujeme ďalej vo vysielaní a ideme dole do štúdia. A tá posádka vlastne... ...komunikuje s redakciou, dáva povely v réžii, komunikuje s prenosovým vozom, točíme čítačku moderátorom, s moderátorom komunikujeme, s editorom, s vedúcim vydania, to sú ľudia v redakcii, ktorí pripravujú to vysielanie. V budúcnosti sa chceli pozrieť do televízie, teatry, či tak si tu vždy vítali a